Takže tak len skrátke poviem, čo teraz sa stalo. Skoro som priebal v saune, buzerantovi jednému. Sadol som do sauny, potom taký malý kokot sadol, tu naľavo odo mňa 10 cm, napravo odo mňa sedel taký blondiatý vyperoxidovaný kokot starý. Ja som sedel medzi nimi. Jak ten malý kokot dochádzal, som si všimol, že vždy sa kúkal nejak smerom ku mne. Potom sa postaví, kokot mu stal. Tak, jak bol malý, tak taký kokotík malý mu stal. Ale stal, odišiel head. Piči, myslel som, že mu priebem. Potom sa kúknem doprava na toho blondiatého kokota a ten kokot vedľa mňa si honí. Som sa do piči naspäť kúkal na svoju stranu. Rozmýšľam, že či si možno ten kokot neprehadzoval, ne? Však sa stane, že človek si natiahne kokot v saune. Kúknem sa zás, odstále, a ešte ksít mal taký zajebaný, taký meravý, akože dopredu, kamenný. Pritom úplne periférne som videl, že len čaká na moju reakciu. Do piči mne už ľahký vyskakoval, už som myslel, že už mu do piči tú sanku tam zlomím. Som do piči vyšiel von, švacol mu s utierakom po hlave a vypadol stáde. Potom rozmýšľam, sedel som tam, z jednej strany sedel kokot vedľa mňa, ktorému kokot stal z toho, že ten druhý kokot vedľa mňa si honil. Zo mňa. A ja som medzi tými kokotmi sedel. Pojebaní buzeranti. Skurvení.